Ďalší významný zákon, ktorý dnes prešiel vládou Slovenskej republiky z dielne ministerstva dopravy, je zákon o cestnej preprave, kde zavádzame možnosť pre prepravcov, aby do výšky 25% na obdobie 6 mesiacov v roku si vedeli prenajať aj vozidla na iných EŠPZ-kách, na iných evidenčných číslach v rámci Európskej únie. Toto by malo zabezpečiť väčšiu flexibilitu v rámci prepravných služieb v Únii. Taktiež sme v tomto zákone zamedzili do budúcna od momentu jeho účinnosti možnosť poskytovať taxi službu na iných evidenčných číslach než na slovenských. Je to úplný štandard v rámci Európskej únie, nakoľko tie pravidlá, ktoré vyžaduje jednotlivý členský štát od taxi služieb, sa v rôznych členských štátoch líšia. A napríklad vzhľadom na to, že Slovensko veľmi kladie dôraz na bezpečnosť v prípade taxi služby, tak taxikári slovenskí na slovenských evidenčných číslach musia chodiť na STK-čku každý rok. Takáto povinnosť napríklad nie je pre povedzme rakúskych taxikárov. A takisto to zamedzí možnosti poskytovať taxi službu na iných evidenčných číslach než slovenských, takže napríklad aj na ukrajinských evidenčných číslach nebude môcť nikto poskytovať taxi službu. Taxikári budú môcť byť cudzinci, avšak budú musieť byť na vozidlách, ktoré budú mať slovenské evidenčné čísla a budú musieť spĺňať slovenské pravidlá.